tak to ide tam. A tu je voda. Voda. a keď ju budeš píliť, tak to bude bordel. No tak pôjde, no.
teraz je to lepšie. A víš, no presne, ja to som čakal. Toto som čakal, toto som čakal. Toto je ono. Presne tak toto má odchádzať všetko. Áno. Čo je? Už ide. Oho. Wow! Nech ešte spláchnú. Nech Pozri, splachuje. vlastne go. A to bola aká teplá voda. Ty živo bol, tak tu aj súdia bude ti